Wallbox je ideálnym riešením nabíjania v pohodlí domova. Počas toho, ako ste doma a spíte, si váš elektromobil bezstarostne nabíjate a každý deň môžete štartovať so 100% nabitím batérie. Nabíjanie doma je najlacnejšia možnosť nabíjania. To znamená, že môžete jazdiť pokojne za 2 až 3 € na 100 km a cena sa ďalej znižuje, najmä ak nabíjate v noci počas nízkej tarify. Vtedy sa môžete dostať až na 50 € na 100 km. Ak máte záujem o domáci Wallbox, jednoducho si ho vyklikáte v našom konfigurátore na www.zcdrive.sk/domácnosti. Vyberiete si obhliadku miesta inštalácie alebo, ak máte miesto inštalácie predpripravené, zadáte nám jeho parametre. Následne vás budú do 3 pracovných dní kontaktovať naši špecialisti, ktorí s vami dohodnú ďalšie kroky. Potvrdíme s vami detaily obhliadky a pridelíme ju technikovi, ktorý si s vami dohodne termín. Technik na obhliadke navrhne riešenie Wallboxu a do pár dní vypracuje tzv. Štúdiu uskutočniteľnosti, ktorá zostane vo vašom vlastníctve a obsahuje presný popis aktuálneho stavu, technického návrhu riešenia, fotodokumentáciu a podrobnú cenovú ponuku inštalácie. Ak ste nám zadali parametre miesta inštalácie bez obhliadky, potvrdíme si s vami jednotlivé údaje a cenu inštalácie. Ako náhle dostaneme váš pokyn na inštaláciu, technik si s vami naplánuje termín. V deň inštalácie prídu inštalatéri so všetkým potrebným materiálom, ako aj samotným Wallboxom. Po skončení ich prác je Wallbox pripravený na použitie. Ak si inštalácia vyžaduje výkop zeminy, rozobratie zámkovej dlažby a jej znovu zloženie či iné vedľajšie práce, aj toto spravia naši inštalatéri zo zcDrive ako súčasť inštalácie Wallboxu. Ak máte záujem o Wallbox, ale máte svojho kvalifikovaného elektrikára, ktorý vám Wallbox nainštaluje, a nepotrebujete asistenciu od zcDrive, v našom konfigurátore domáceho nabíjania si viete zvoliť možnosť inštalácia vo vlastnej réžii a Wallbox vám doručíme kuriérom. Väčšina domácností disponuje trojfázovým 25 A hlavným ističom, čo umožňuje inštaláciu Wallboxu s konfiguráciou na 3 fázy a 16 A. Teda pri trojfázovej palubnej nabíjačke auta bude Wallbox nabíjať výkonom 11 kW. Nie je preto potrebné navyšovať hlavný istič. Avšak v prípade záujmu vám Wallbox nakonfigurujeme aj nainštalujeme na plný výkon 22 kW.